On je dôvod našej nádeje. Dobré ránko, počúvate augustinianský podcast s otcom Jurajom. Zobudili ste sa a teraz čo? Aké máte ranné rituály? Máte aj vy nejakých 5 vecí, o ktoré sa pokúšate každé ráno, že ich chcete zvládnuť, alebo ktoré veci by ste chceli zvládnuť, keď vstávate? Aká je vaša prvá myšlienka? Čo mám asi urobiť? Teraz čo? Jeden z takých klasických, jedna z takých klasických vecí, klasických rád nielen duchovných spisovateľov je v prvom rade uslatý postel. Totiž od buddhizmu až po kresťanstvo, od nejakých psychológov až po nejakých sociológov, všetci vám povedia, aké je dôležité mať poriadok. A ten prvý poriadok si môžeme urobiť u seba vo svojej posteli. Jeden námorný admirál William McRaven, ktorý velil jednotkám na každej úrovni špeciálnych operácií USA a bol na čele taktiež útoku na Usama Bin Ladena. Na jeho otváracej reči na Texaskej univerzite v Austine povedal toto. Ak si každé ráno usteliete, úspešne ste zvládli prvú úlohu dňa. Zbudí to vo vás istú hrdosť a tento úspech vás podnieti plniť ďalšie a ďalšie úlohy. Večer uvidíte, že jedna zvládnutá úloha sa zmenila na mnohé úspechy. Tiež to vo vás posilní presvedčenie, že v živote záleží aj na maličkostiach. Áno, na týchto maličkostiach možno záleží. A je dôležité hneď ráno možno urobiť jednu vec, ktorá sa nám zdá už urobená a ešte sme len vstali. Teda skúsme s tým, aby sme si ustlali hneď ráno. Podľa Marka Aurelia človek si má hneď ráno uvedomiť, že počas dňa sa môže stretnúť s človekom všetečným, nevďačným, lstivým, zlomyselným, nespoločenským. A teda, že ľudia sa dopúšťajú všetkých tých chýb, lebo nepoznajú dobro a zlo. Ale on hovorí, ja sa nedám ničím z toho oklamať, pretože viem, že podstatou dobra je krása. Podstatou zla ošklivosť a že ten, kto sa mýli, je mi príbuzný. Nie síce krvou alebo semenom, ale účasťou na rozume a božstve. A veru, nikto ma neuvrhne do hanebnosti. Toto uvedomenie si možno dostaneme v modlitbe, keď si nájdeme každé ráno taktiež čas na tých 5 minút, aby sme otvorili dvere nášho srdca Bohu. A tak, čo ešte môžeme robiť každé ráno? Dať si kávu a počúvať augustiniansky podcast. Dôležité hneď z rána možno ovplyvniť to, čo sa ovplyvniť dá. Teda nezáleží na tom, že máte otrasný deň, alebo že sa na taký kedykoľvek môže zmeniť. Posteľ si aj tak môžete ustlať. Dá vám to pocit, alebo aspoň mne to dáva, že aj uprostred dňa plného pohrôm sa mi podarilo udržať sa na útese aspoň jedným prstom a že som nespadol. Že som zvládol aspoň jednu vec, že som ovplyvnil výsledok aspoň jednej činnosti, že som volan života udržal aspoň jednou rukou. A čo tak k tomu pridať aj modlitbu, ktorá naozaj bude takým pevným útesom, pevnou pôdou pod našimi nohami. Tak prajem všetkým krásny deň. Je čas z miesta, je čas ísť pred, bežať do cieľa, nehľadieť späť, ohlásiť svetu dobrú zvesť, každému srdcu do všetkých miest, že o